som Juraj Bača a aj ja som nezlomný. Nehorím ako suchá slama, keď oheň letmo dotkne sama, viem, že to ustojím. Nevyschnem ako prameň v lese, kam chcem ísť, viem už celkom presne, víziev sa nebojím. Som jeden z tých, čo túžia lietať, som jeden z tých, čo plávu v riekach neskrotných. Som presne ten, čo vstávať skúša, čo nenarieka, to vám kúša. Nezlomný, slobodný. Tento rok náš slovenský paralympijský tím cestuje do Paríža a ja verím, že im budeme spoločne držať palce.